moju sestru. Ach, Kelly, kto to akože... Ja neviem, bola to asi moja alebo tvoja obeť a chcela nás zabiť. Ja už v tom nechcem pokračovať. No počkaj, toto nech viac nepočujem. Čo stále vymýšľaš? Ty ma nechápeš. Ani nevieš, aké úžasné. Mňa to nezaujíma. No a čo? Super. Nechápeš to. Čo ti zase je? Idem si trochu zdriemnúť po tom náročnom dni. Och, tak idem aj ja. Konečne vstávanie. Musím odísť, kým sa nezobudí. Kelly, ty si to najkrajšie dievča, aké som kedy videl. En los momentos de vida sin palabras, heridas con palabras, sin apenas. Čo to má znamenať? Sarah, toto je Nick. Jo, že radšej pôjdem. Ty si už načisto stratila rozum? Nechcela som to povedať, ale ty si totálne blbá. Ja milujem ho. Učíš ma. Budeme žiť spolu len my dvaja. No tak dobre. Bež, utekaj. Už idem. Tus pisadas, aunque a veces me pierdo en mil preguntas y siempre acabo huyendo. ¿Por qué salir corriendo si te llevo aquí adentro?